Zahrajte si aj vy a otestujte svoje vedomosti. Kristýna Kanátová. To sa mi nedá dopísať tie dva body. Nedá. Zuzka Šebová. Ja som sa zastavila pri tom a Jerry, mňa toto vôbec ani nelizlo. Sveťo Malachovský. Nebol som pod stresom, už som. Aká dlhá je hranica medzi Slovenskou republikou a Ukrajinou? Neviem. Dávam 15 000 krokov denne, takže to ma strašne baví. Zatiaľ nám to ide, že? Výborné. Čo ja viem, v premiére v piatok o 20:30 na Jednotke.